Mohli by ste mi neskákať do rečí, pán redaktor? Pán minister, vy mi vkladáte do úst to, čo... A to je jedno, tak vám to budem vkladať. Pretože vy položíte otázku a ja budem hovoriť, čo chcem. Môžeme sa na tom zhodnúť? Alebo sa budeme baviť o tom, že nebudem s vami komunikovať? Nerozprávajte, prosím, keď hovorím ja, pán kolega. Na moje otázky. Skončili sme. Vy ste skončili definitívne, pretože ak nie ste schopní počúvať druhý názor, čo ja hovorím, vy sa pýtate a ja odpovedám a vy mi predpisujete, čo ja mám povedať. Tak akože už ste sa úplne zbláznili, chcete sa vrátiť tam, odkiaľ pochádzate? Čo to má byť, pán minister? Presne to, čo som povedal. Keď to nechcete počuť, poďte som do diskusie a postavte sa tam. Ja som vás ešte neurazil. Vy neviete, čo je to urazil. Na vás je akože na urazenie 1000 vecí. Áno, pochádzate proste z priestoru, ktorý odmieta cudzí názor. Je to proste fašistické. Áno, do vášho priestoru, kde sa vy nachádzate, vy ste v tom liberálnom fašistickom priestore. Vy proste iný názor neuznávate. Odtiaľ pochádzate, no samozrejme. Jasné? Akože toto sú osobné urážky na mňa. Proste osobná otázka, keď sa odkiaľ prečo smer nechcel odvolať. Nie, ide otázku. Ide o to, že ja začnem hovoriť, vy do tej odpovede skočíte. To je problém. Môžeme si to pustiť. Po prvom slove. Po prvom slove. A začali ste hovoriť, že ja hovorím. Poďme si to pustiť. Poďte si to pustiť. Poďte. Máte tu kolega. Nebojte sa toho, lebo teraz klamete. Ja sa toho nebojím. Ukážte mi to. Preto sa toho bojte. Čiže keď ideme konfrontovať, už to neviete. No vidíte, to je ten problém. Prehráte, pretože vy ste začali rozprávať už po prvom slove, pretože vy sa neviete udržať. Pretože vaša nenávisť tak vás frčí, že sa neviete udržať. Napríklad povedzte to. Čo bolo to prvé slovo? Že ja chcem vám zložiť niečo, neviem teraz presne. Presne, to je váš